Ježiš, tam som tehotná. Som bola pred nedávnom zoo a keď som to videla, som z toho zoo musela odísť. Nedokázala som sa pozerať na tie zúbožené opice, na tie statické zebry. To nepatrí proste do toho života. Áno, oni to proste také, jak takhle stali. Ježiš. Oni proste stali dve vedľa seba, tí kokos sa nič, len žmurky. Som zabudla otázku. Teba je ťažké zbaliť? Ja sa nedám asi zbaliť. Je to veľmi náročné. Prečo? Ja len tak sa pýtam, vieš. Máš nejaký zámer? Nie, ale... Ježiš. Teraz vedľa mňa sedí veľmi šikovná vizážistka, biznismenka aj mamina. Ahoj, Lucia. Ahoj. Lucia Sladečková, a.k.a. Lucid Style. Ty si na Slovensku veľmi známa hlavne s make-upom, tým, že s ním pracuješ. A kedy je možné teba ako vizážistku stretnúť, alebo kde ťa je možné stretnúť nenaličenú? Ty ma zaujímavý začiatok. Fíha, tak najmä doma, ale iba ráno. Lebo ja sa naozaj tesne predtým, ako idem spať, obličím, pretože mám citlivé oči a keď mám pozerať telku, tak chcem si aspoň niečo pozrieť, lebo ja hneď zaspím. Tým, že som permanentne unavená. Takže ráno a napríklad aj cestou do práce, lebo doma sa neličím. Ličím sa až v ateliéri. Čiže iba vtedy má možnosť človek ťa vidieť. Áno. Prirodzene. Áno. A smeti chodíš vysypať také, že... Nechodím vysypať smeti. Nechodíš vysypať? Nie. Čiže niekto chodí za teba. Dobre, povieš najmä tak skrátke, že vlastne ako si sa ty dostala k make-upu? Samozrejme, okrem toho, že si sa asi venovala líčeniu od, neviem, odkedy sa začne dievčatá ani líčiť, úprimne ti poviem. A ako si sa k tomu dostala tej profesionálnej stránke toho? No, takže ja som sa začala líčiť dosť skoro, pretože som tancovala latinsko-americké tance profesionálne, kde som bola k tomu vedená. A myslím, že už na základnej škole som chodila dosť výrazne nalíčená, takže tam ma pozerovali. Odličiť sa, Lucia, to sa nepatrí, do školy nesmieme chodiť namalované. Teraz je to benevolentnejšie, aký možno nie je vítané, ale ja som prerastla do toho svojho hobby až prácou. Teda stalo sa mi to prácou, až keď som žila v Prahe a tam som si robila rekvalifikačný kurz vizažistický. A odišla som z medicínskej sféry a začala som líčiť, takže... Taká strasky plná cesta. Aký bol tvoj prvý honorár? Žiadny. A potom... A prvý reálny? Chodila som najprv zadarmo a prvý reálny bol 30 eur, čo som robila skoro celý večer a od poobede do večera sme mali fotenie. A tam som normálne mamina mi púšťala auto, išla som na fotenie, tak klepali sa mi ruky, celá spotená, kým som to naličila, lebo človek si nie je istý. A dostala som prvých 30 eur, no naozaj som máme výsklad do telefónu, že ja mám prachy! No, takže to bol môj prvý honorár. A kedy si tak pochopila, že teraz ťa bude toto živiť? Tak ja sa stále tak uistujem, či naozaj. Nie, ja myslím, že to mám dosť rozbehnuté, myslím si, že dosť dobré. A pochopila som to asi po roku, keď sa mi tak otvorili viac dvere, ale samozrejme tá stále neistota, či robím správne, či to viem, či budem obsadzovaná, no to je stále také neisté pri ľuďoch, ktorí fungujú na voľnej nohe. A koľko rokov vlastne takto už pracuješ, že od 2012. Od 2012. Ja sa pamätám, hej. Aký to bol pocit, keď si dala ten výpoveď? Asi v práci niekde si bola a začala si proste na vlastnej nohe. Takže ten biznis na Slovensku, hrozné. Že vedela si všetko? Bola si v tom zorientovaná, alebo nie. Si proste plávala? Ja som úplne plávala, skákala, bála sa a naozaj som si... dlho nabrala tú takú istotu, naozaj to boli roky, kým som si bola taká istejšia, že teraz príde žena a budem si istejšia, čo jej naličím a že to nepokašľujem, že to zvládnem, že sa nebudem musieť hanbiť, že som niečo urobil. Ľudia to laici nevidia, ale my takí už profi vidíme svoje nedostatky, ktoré sme proste v daný moment nezvládli. Goddammit. Oh my god! Dobre, tak ja ťa znova tak nejak vítam bez vyhovoriek. Tu máme naše také špeciálne otázky, ktoré sme ti pripravili. A môžeš si začať ťahať. Aj, tak poď. To svojou značkou chceš preraziť celosvetovo. Aké sú tvoje najbližšie kroky? Tým, že zarábam sama na seba, nemám žiadnu finančnú pomoc, nemám pomoc žiadnu okrem toho, že mi stráži mami na tú malinku a vychováva najlepšie ako vie. Tak som sa rozhodla, že budem zaraďovať svoje produkty do svojho portfólia, ktoré budú pod značkou Lucid Style. Podarilo sa mi to konečne po dvoch rokoch s myhalnicami. Naozaj všetko, aj keď je to proste myhalnica. Robíš toľko veľa kľúčikov, aby si niečo dosiahol, takže sú to... Druhý je to vlastne produkt, sú myhalnice. Ty mohla si aj štetce, áno. A ty si šikovný. Ty si si normálne o mne prečítal. Takže najprv to boli štetce, teraz sú to myhalnice. Štetce musím povedať, že
Bol to pre mňa veľmi dobrý krok v tom rozmere, že si za nimi po tých rokoch stále stojím. Stále sú to podľa mňa najjemnejšie, najkvalitnejšie štetiny, ktoré som na trhu našla. A čo sa týka myhalníc, tak na tie som hrdá, lebo po dvoch týždňoch máme v podstate vypredané, takže naskladňujeme nové. A keď niečo vypustím von, tak si za tým musím pevne stať. Taktiež pribúdame nové veci, ktoré sú šatky, ale to je také mini. Ale sú šité na Slovensku, budú to vyrábať šikovní ľudia. A potom sú to masky, ktoré obsahujú peptidia Biobotox. Neviem, či sa to až tak hlbšie do toho. Ale budem samozrejme robiť tie najbližšie kroky, sú k tomu, aby som mala svoje produkty. V tej otázke ide o to, že chceš akože pôsobiť vo viacerých krajinách. Áno, chcem. Je možno a si v inej? Si zatiaľ v inej ako na Slovensku? Pomalinky sa posúvam do Čiech. Už som robila taký prvý krok, že som bola na Interbeauty v Prahe. A tam som si overila, či som schopná obsadiť aj Českú republiku. Som. To ma veľmi teší. No a zvažujem otvorenie salónu v Rakúsku, vo Viedni. Uh-huh. Veľmi veľa mám ľudí z Rakúska, čo sa momentálne teraz to obdobie nejak u mňa hemžia. Takže to ma moc teší a to ma posúva zase vpred, lebo aj keď sú tam dobrí výzažisti, ako sú aj na Slovensku dobrí výzažisti, ale tým, že som vyhľadovaná už aj z rakúskej časti, tak myslím, že na to mám. Ty zatiaľ pracuješ vlastne sama alebo máš nejaký tím za sebou? Hashtag tým výzažistiky. No nie. Nechcem spolupracovať zatiaľ, aj keď niekedy priberám takých ľudí, že mi idú pomôcť a vedie naozaj dobre zarobiť, lebo aj teraz bude napríklad jedna akcia, kde si beriem ale vždy len jednu osobu, maximálne dve a nezastrešujem takéto veci, ani som to doposiaľ nejak vo veľkom nerobila, až na jednu akciu, dve, ktoré som si zobrala svojich výzažistov. Nerada som zodpovedná za druhých ľudí, som rada zodpovedná sama za seba, takže zaučiť niekoho, urobiť mu vlastne to meno a on sa rozhodne, že pôjde svojou vlastnou cestou, lebo bude chcieť súperiť, na to nemám asi gule. A čo znamená, že si vedia dobre zarobiť, keď ich niekde zoberieš? Alebo... Vedia, lebo mám dobré zákazky, naozaj keď sa robí pre nejakú automobilku líčenia a tam sú vlastne ženy a ich klienti, tak keď sme mali, tak dievčatá si vedeli zarobiť za 4 hodiny, tam tuším boli 400 eur. Dobre, koľko zarobí taký vizažista na Slovensku? Neviem. Tak priemerne. Nedá sa to tak vyčísliť, pretože je to také variabilné. Jeden mesiac sú plesy, ďalší mesiac sú stužkové, potom je svadobná nejaká tá éra. Uh-huh. Tak služby sú na Slovensku oceňované. Namakáš sa. Musím povedať, že ja sa naozaj veľa namakám. Ja robím deň od rána do večera. Namakám sa, ale ja mám zaličenie 100 eur. Uh-huh. Keď mám 12 klientov za deň napríklad v nejaké tie stúžkové alebo skôr v tú plesovú sezónu, tak namakáš sa. Naozaj ja cez deň nejem, preto som tak rýchlo schudla po pôrode. Namakám sa a zarobím. Čiže ty stihneš 10 líčení za deň? Ja stihnem aj viac, keď chcem. A nedotýka sa to potom ani, neodráža sa to na kvalite. Lebo nejdem tou kvantitou, ale viem, koľko stihnúť viem, pretože naozaj viem rýchlo, efektívne urobiť klienta, aby bol spokojný, dobre sa cítil a make-up bol trvacný, aj taktiež vlasy. Existuje škola na to? No. A je podľa teba potrebná tá škola vôbec na niečo? Nie. Čiže pokiaľ nemôžu babi z inám, alebo teda chalani. Ja musím povedať naozaj, ja sa ospravedlňujem všetkých, ktorých sa toto dotkne, ale som pravdovravná, naozaj si za tým stojím. Bola som, mala som tu možnosť ísť na stredné školy, kde sa učí vizažistika. Sú tam naozaj veľmi slabé podmienky pre budúcich vizažistov, ktorí sa dokonca nevedia ani uplatniť, nemajú motiváciu. Myslím si, že na Slovensku by som študovať toto určite nešla. Nepotrebuješ mať školu. Ja som sa naučila bez školy, ja som akorát mám jeden rekvalifikačný kurz v Prahe v Surface v škole. Naučili ma nejaké základy, čo sa ako má robiť, ale ďalej som sa rozviadnila sama. Čo si myslíš o mužoch? Ja sa musím priznať, ja som čítal viacero rozhovorov a z nich mi tak vyplynulo, že máš taký svoj názor. Mám. A aký to naozaj ho mám dať von. Akože, neviem, to je jediná vec, čo ma tak strašne zaujala. No, nie jediná, ale jedna z vecí.
Vieš čo, práve toto je téma, ktorú rozoberám ja s mojimi klientkami, pretože veľmi veľa žien sú nešťastné. Sú naozaj nešťastné, pretože tí muži si absolútne nevšímajú ženy. Všímajú si ich len tak na oko, ktorá sa im páči. Nevšímajú si partnerkine potreby. Je ich veľmi málo a tie partnerky dokonca sú také bojovníčky, že... Odbočím od témy. Jeden pán si kúpil u mňa celú sadu štecov, že teraz svojej manželke chce urobiť veľkú radosť, lebo o nich rozpráva. On ich kúpil, ona mi zavolala, že ich chce vrátiť. Lebo že sú veľmi drahé, ona to vlastne nepotrebuje. Tak som ju rovno sfúkla. Musela som. Aha. Že konečne chlap, ktorý si všíma tú ženu, čo chce a o čom rozpráva, on jej to išiel kúpiť, on si dal tú námahu. Že prišiel z Viedne, kúpil si štece a ona to chce vrátiť. Mne to prišlo neskutočne, muž má byť ten rodinný predátor, musí proste byť ten vodca. Mhm. A veľa zo žien, ako počúvam, sú vodkyne oni, že proste vodca tej domácnosti je žena, čo sa mne už vymýka proste zo všetkého zmýšľania. Ja si myslím, že ten muž by mal byť, naozaj ako to bolo kedysi, ja som veľmi v tomto taká staromodná, muž by mal byť ten zárobkovo činný, žena by mala robiť to teplo domova, starať sa o deti, o rodinu dobre, aj keď sme veľmi emancipované a chceme dosiahnuť niečo, čo sme asi my dosť pokašľali. Ty si tak akože opak toho skôr, čo hovoríš, podľa mňa, že ty proste ide za tým biznisom a zarábaš tie peniaze. Idem, lebo som nenašla muža, pri ktorom by som sa komfortne cítila, ktorý by vedel, samozrejme, že ženy musia pracovať, keď nemôžeme byť závislí na mužoch, aby si s nami nerobili trere. Ako teóriu vieš, prdím, lenže, áno, lenže to sú také základné veci, ktoré by mali fungovať v tých rodinách a vtedy vznikajú aj tie veľké hádky, pretože tá žena musí ráno vyzerať perfektne, ísť do roboty, zarobiť peniaze, tam sa usmievať, rýchlo ísť pre deti, rýchlo doma navariť, postarať sa o celú rodinu, o muža, oprať, ožehliť, poupratovať, tedede. No vieš čo, to ma nebaví. Muž jednoducho, keď je starší, vie mať deti, žena už proste je to ťažšie. Muž vyzerá dobre, keď je v zrelom veku, žena už no. Musíme všetko aplikovať na seba, musíme sa o seba viac starať. Muž povie, že žena je krásna, odličená, prečo sa pozerá potom za ženami, ktoré sú vyzývavé a vieš, je to proste, trošku je to také nejak. Ja ti rozumiem. Nejak mi to bije. Uh-huh, uh-huh. Tak verím, že všetci takí nie sme. Tak, presne tak. Čo ti zarába najlepšie? Kurzy, líčenie alebo predaj doplnkov? Líčenie. Líčenie. Uh-huh. Alebo to je také stále. Stále ma vyhľadávajú stále. Kurzy, to je také nárazové. Uh-huh. Tam sa tiež dobre zarába, pokiaľ prídu. Čiže je dôležité nastaviť si tie intervaly. Stalo sa, že už neprišli? Stalo sa mi, že sa objednajú a neprídu. Aha, okay. A vtedy vieš, žilo na čele, proste máš nervy, lebo ten čas si vyhradíš pre tých ľudí, ktorí sú objednaní v nejakom počte, ty všetko chystáš. To je, vieš, aký to je dlhý proces, kým všetko zorganizuješ, kým to nachystáš, kým spravíš. Zase to je čas otrhnutý od rodiny alebo od tých zárobkových činností, ktoré som mohla zarobiť. Tak ja musím po večeroch alebo po nociach chystať kurzy. Kým nájdeš vhodný termín a musíš si byť istá, že ten deň ti nepríde niečo silnejšie. Stalo sa mi raz, že som kurzy presunula na úplne iný termín, lebo dostala som zákazku v britskom talente. No jasné, že to spravíš. V britskom talente. 6 ľudí počká. Čo? V britskom talente? Áno, bola som v britskom talente. To ešte nikto nevie. Ja čakám na ten správny moment, že čo sa ide diať. No a je to také nárazové. Doplnky momentálne trošku rozbieham, ale na tom vieš zarobiť, ale nie, tak aby si sa uživil. A hlavne mám brand manažerku, ktorá sa stará o tieto veci, lebo to už nestíham. No a takže asi tie kurzy a to líčenie. To líčenie si myslím, že také dominantné. Koľko si dostala niekedy najviac za jedno líčenie? Najväčšia zákazka tvoja taká? Keď ja si už ani nepamätám to tak najväčšie. Mňa to samozrejme poteší, keď mám tých 1500 eur za deň. Uh-huh. Ale to není furt. Dobre, aby ste si mysleli, že ja teraz plávam vo výšinách, to vôbec v žiadnom prípade. Ale keď máš takú silnú svadbu a tých 1500 eur si vieš odniesť, tam sa naozaj zase namakáš tam celý deň. Asi také. Dobre, tak ja ti ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Fakt, že si nám veľa, veľa prezradila o sebe, o svojom biznise, o tom, ako funguješ a aký máš názor na mužov. Dúfam, že sa polepšíme v tvojich očiach a budeme všetko pre to robiť. Vieš, keďže sa ma to netýka, tak ma to nezaujíma. Nech si každý žije ako chce, ja si vyberám a dúfam, že ho raz stretnem. Keď nie, aj tak dobre. Ja už som si svoju úlohu splnila, som mama. Ja tomu verím, že to raz tak bude, že nás budeš mať rada všetkých. Mám, pokiaľ hovorím, pokiaľ sa to netýka, je to super.
Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, držíme ti palce, nech sa ti darí a nech ti kľudne značka stúpa, takže budeš na celom svete. Ja dúfam, ďakujem. A my, milé diváci, vidíme sa určite na budúce, teším sa na vás. Čaute. Dovidenia. Ak miluješ naše diely bez výhovoriek, tak nám nezabudni hodiť like, šeruj naše video a samozrejme, potvrď odber. Tešíme sa na teba pri ďalšom dieli. Peace.